Deti, ktoré sa nenudia, sú poslušné a nemajú čas vymýšľať nezbedy. Treba ich len správne motivovať a viesť, aby netrávili voľný čas iba pri počítači či televízii. Niektoré z nich počas letných dní zabavili tvorivé dielničky v základnej umeleckej škole v Hlohovci. Začalo sa tancom a spevom a pokračovalo umením. A keďže je detská fantázia nevyčerpateľná, vznikali zaujímavé dielka. V tomto našom ateliéri je technika zameraná na enkaustiku. Je to starodávna, niekoľko tisíc rokov stará technika, ktorá sa robila samozrejme ohňom, nie elektrikou, jak v dnešnej dobe. Dôležitosť je, aby dieťa bolo tvorivé. Je potom tvorivé aj v iných predmetoch, vzťahoch a to si odnáša do života. Ako príklad im dávam Leonarda da Vinciho, ktorý mal taký známy citát, že keď sa budeš pozerať na špinavé múry, budeš tam vidieť tisíce svetov a je to pravda, keď sa pozerajú na mraky, na kaluže alebo na drevo, tak tam hľadajú rôzne tvary rôznych ľudí, tváre, zvieratá a tak ďalej. Je to ako ľahká technika, ale niekedy musíme použiť alebo zapojiť tú fantáziu, aby sme tam vedeli aj dokresliť tie detaily a tak. Ja som sa to naučila veľa, veľmi sa mi to páči s tými vaskovkami robiť. Ja som prišla z Ružindola a chcela by som to naučiť aj druhé deti. Naučila som sa to hociaké veci, alebo tvorím a teraz voskovkami robím a všelijaké tváre sú tam vznikli. Robila som veľa výkresov a niektoré som si zobrala aj domov. Nahliadli sme ich do vedľajšej dielničky, kde sa modelovalo, pracovalo s hlinou a hrnčiarsky kruh dostal poriadne zabrať. Táto tvorivá dielňa je zameraná najmä na keramiku a prácu s hlinou. Keďže máme vlastne nový hrnčiarsky kruh, tak sme vlastne zapojili aj túto techniku, aby ste tí mohli vyskúšať točiť na kruhu. Ďalej môžu si vyskúšať modelovanie rôznych tvarov alebo nádob. Zadania majú vopred dané väčšinou, ale samozrejme, ak niekomu nevyhovuje, tak si môžu vytvoriť samozrejme niečo podľa seba, keďže je to vlastne tvorivá dielňa. Vytvorila som vtáčika na zavesenie. Je tu veľa zaujímavých technik s týmito drevenými nástrojmi a ja som použila práve toto. Vyrobil som vázu a robil som na hrnčiarskom kruhu. Vyrobila som svietník a vázu. Vázu darujem mamine a keď budem dospelá, chcela by som robiť umenie. Tvorivé dielničky organizovalo Základná umelecká škola v Hlohovci v rámci projektu podporeného nadáciou Tesco. Deti tak so svojimi rodičmi trávili leto netradične a kreatívne. Miroslava Hanko-Ščáková, Hlohovská televízia.